Do chudobného regiónu priniesla premiéra limuzína, ktorú tu len tak nevidíte. Na Fica čakali úradníci a iní zvedavci, nie všetci ho však hneď spoznali. Ja nepoznám nikoho, môj syn. Po krátkom kultúrnom programe sa Fico presunul na rokovanie. Cestou ho vítali najmä jeho verní voliči. Fandím tejto vláde. Nech voľby vydarí Smeru. V dave sme stretli aj túto milú babku, ktorá sa nám posťažovala na nízky dôchodok. Vraj by privítala aspoň príspevok na ZTP. Voľa čo na tú palicu. Len pár metrov od nej rozdávala úsmevy Viera Tomanová, tak sme babke poradili, nech sa teda posťažuje tej kompetentnej. Pani, sa dohodneme, či jej to poviete? Nedohodnem sa ja. Nechcete jej to tu povedať? Tu sú aj iní, aj horšie ako ja. Mm-hmm. A nepovedia nič. Každý čuž, prečo by som ja? Ani ostatní krtíšania chváliacim sa politikom neoponovali. Ale veď sme toľko urobili aj pre rodiny s deťmi. Vy to musíte vedieť, maminy. Ktorá dostala na to? Po rokovaní tých najvyšších sa krtíšania pomoci dočkali. Do regiónu príde finančná injekcia od vlády takmer 3 milióny eur. Zrekonštruujú sa školy, cesty a pribudne aj zimný štadión. Na dnešnom výjazdovom zasadnutí vlády sa okrem iného rozhodlo aj to, že sa do Veľkého Krtíša vráti späť okresné riaditeľstvo policajného zboru. Opäť otvoriť, aby sme zabezpečili aj tú ochranu majetku. V dohľade je vraj ďalší investor a s ním aj pracovné miesta. Chodí na pomáhanie regiónom. Toto je naša úloha. Odmietam akúkoľvek kritiku, že výjazdové zasadnutia vlády nemajú žiadny zmysel. Naopak majú obrovský zmysel. Samozrejme to môžem hodnotiť za mesto Veľký Krtíš ako pozitívny impuls. Po rokovaní sa vláda presunula do Boľkoviec. Autá, v ktorom sa viezli premiér a minister Jahnátek, predbiehali cez plné čiary a vytláčali ostatné autá z cesty. Tu vidíte, ako takmer havarovali. Na miesto, kde mal premiér otvoriť 623. ihrisko, však dorazili všetci celí. Pre televíziu Jojštevo Bodor.